u kde mi pevne pozor na všetky moje lahov a dneska to máme ďalšie videjko, máme to vyhlasenie súťaže, na ktoré ste čakali jeden týždeň, teda 8 dní presnejšie. V sobotu a už je nedeľa, o jeden týždeň neskôr nedeľa, máte všetci teraz sedieť doma, lebo máte karanténu, všetko je zatvorené, tak nemáte kde chodiť doma, umývajte si, spíte, žerte, srerte a proste hrajte. To je hlavné, easy, pozerajte moje videjka, ak nevideli ste, pozrite si, máme série Brawl Stars, challenge od fanúšikov, alebo učím sa trickshoty a proste ideme na videjko, nebudeme to zdržovať, zajtra čakajte buď update videjko z Brawl Stars, uvidíme, možno aj zajtra update, a alebo unboxing dvoch balíkov, ktorých mám teraz doma, v jednom balíku absolútne neviem niečo a druhý balík som si objednával, takže tak, môžete sa na čo tešiť, proste ideme na to, máme tu majte 47 komentov, kto tam napísal nejaké iné slovoličko, napríklad Ačko, čo není ani slovo, či možno to, ja neviem, ale proste ja som bral majte slovo, hej, lebo napríklad, to je jedno, dám aj veľké majte, kúkajte, dám aj veľké kľudne, keď nevidíte, majte, tam veľké, aj tak 41 komentov, takže to je úplne jedno, či tam dám veľké alebo malé, hej, takže ma nehejtíte dole a pravidla boli jasné, like, comment, subscribe, teda comment, nice, comment, hej, druhé bolo, že napíšte slovíčko, aké som povedal, toto bolo to slovo, bolo majte, a tretie bolo, že vymyslí nejaký special, ktorý by som mohol teda 700 odberov, takže ideme na to, konečne to ideme vyhlásiť, konečne, lebo teraz sa mi vyplo nahrávanie ešte, vyplo sa mi nahrávanie od kvôli nedostatko úložiska v mieste, v mobile, teraz som si vymazal nejaké, jednoducho mám 20 artov ešte pretočených z Instagramu, lebo na How Art účte som robil prvým 20, ktorí mi odpísali na Instagram storyčko, prvým 20 ešte X-Menovi a Archibaltovi dlžím, takže sorka guys, hej, vy to vydržíte, lebo vy ste profíci, a ideme to vyhlásiť už, lebo nebudeme to zdržovať, už tu máme 30 sekúnd úvod, ďalší teda úvod, proste, a ideme na to, rýchlo to priblížime, nech nevidia viercu, presne tak, a je to VNR menom, týpek, o, dvojbodka, je to E, držím vám voce, E, takže E, R, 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 E, Ro, aj, už viem, kto to je, Error, pravdepodobne, Error 0, Error Agent 006, gratulujem ti veľmi pekne, jednotku mám, majte, ale je A je podľa mňa taký slovo, ja myslím, že tiež je slovo, ale ja som myslel, že plno významov, že majte je, no tiež je, proste nedáva to význam, ja som troll čistý, ale proste majte som brol ako slovo, a takto, ideme na to, 3 natoč video z Clash Royale, alebo z Clash of Clans, Whole Clash Royale, alebo Clash of Clans, to tu neviem, uvidíme, ja by som špeciál nejaký lepší dal, ale určite, možno tam špeciál ten unboxing tých dvoch mystery boxov, a proste ideme na to, gratulujem teda, ideme na to, na čo ideme, proste gratulujem ti Error, napíš mi niekde na sociálnu sieť, poznáš ma na Instagrame, takže tak, napíš, dohodneme sa, keď tak, môžeš to niekomu darovať ako Timea, tak, a začas sa majte, vidíme sa pri ďalšej súťaži, netrápte sa, ak ste vyhrali, bude ďalšie súťaže, budú určite ďalšie súťaže, boli tam úplne plno komentov, ideme sa pozrieť nejaké iné špeciály ešte, takže hneď som späť. No som tu v komentoch a máme tu milión komentov, niektoré tam spamovali, čo im nepomôže, lebo som dal duplikovať filter of duplicate comments, takže úplne na faka ste to tam písali, takže úplne tak a proste ideme na to, máme tu ešte speciál pušu Brawlera na 1000 na streame a tak ďalej proste, ako vidíte, celkom veľa komentov, čo som úplne rád, že ste takto veľa hypeli. A proste sledujte videjka, niekedy dávam pred začiatkom videjka, že napríklad 88 lajkov a máte súťaž o 30 gémov a tak ďalej, teraz bude pravdepodobne na tom update videjku, čo vyjde v pondelok alebo niekedy, tak proste bude to nejaká challenge, takže ak ste nevyhrali, nezúfajte, sedite doma a sledujte moje videjka, určite sa vám ďalšia súťaž splní, lebo teraz máte tie prázdniny koronavírusové. A za čo sa majte, vidíme sa pri ďalšom videjku, lajky, komenty, zdieľačky, asi ešte dneska večer. Za čo sa majte, veľa šťastia všetkým na MČR kvalifikáciu, kto ide a servas. And his name is John C.